taký priemerný zápas s veľa chýbami, pretože bolo to trošku aj ovplyvnené tým terénom, bol ťažký. A potom, ak nám tá Slavia vypadla z toho programu, sme zháňali niekoho, ktorý by sa nám trošku približoval. A k tomu grácu systémovo na poslednú chvíľu je ťažké dnes niekoho zohnať narýchlo. Mali sme nejaké alternatívy tu zo Slovenska, ako sme privítali. Bravo, myslím si, že veľmi kompaktný tím, ktorý naozaj veľmi dobre a bránil v tej strednej zóne. My ten prvý polčas sme boli veľmi nepresní, strašne ľahké straty, lob sme mali. Trošku sme mali potom problémy a v tej tranzícii, v tom prechode do tej obrany sme boli príliš otvorení a tie akcie, ktoré sme si vypracovali, sme boli dosť nepresní. Ten druhý polčas si myslím, že sme to v celku dobre kontrolovali a myslím si, že sme tam mohli tie 2-3 situácie, ktoré sme mali lepšie riešiť. Nakoniec si myslím, že s tou remizou OK, asi taká zaslúžená. Nahradiť Čakyho, nehovorím, že je nemožné, ale musíme byť asi aj veľmi, veľmi otvorení k tomu, že strácate jednak kvalitného hráča, strácate jednak hráča, ktorý mal neskutočné čísla poslednú tú sezónu, strácate hráča, ktorý hral na pozícii krídelníka, potom na tej deviatke a strácate hlavne niekoho v kabíne. Takže toto je všetko, čo musíte nejakým spôsobom aj zvažovať pri tom, keď hľadáte hráčov, ktorí ich majú nahradiť. Ja za trénerom môžem povedať, že my môžeme akurát všetko urobiť preto, aby sme cez tie tréningové procesy, cez tie individuálne možno tréningy, pohovory, sa snažili tých hráčov dostať na takú úroveň, ktorá nám minimálne nás neoslaví. To bude ťažké, ale bude aj dôležité, ako bude chcieť pracovať. Samozrejme, hráč, uvidíme, Gerson je tu krátko, je nepripravený, pretože tú prípravu neabsolvoval s nami. Máme krátky čas, budeme sa snažiť robiť zázraky, aby každý jeden hráč, ktorý bude k dispozícii, pretože ten začiatok tej sezóny máme veľmi náročný, ideme hneď do dvoch, do troch súťaží, takže vieme, že je nás málo, uvidíme, či nám to bude stačiť. Vieme, že je technickejší, možno je tak priamočiarý typ, ako bol Čaky, pretože Čaky na tej vrchnej línii bol extrémne rýchly. To mužstvo si už malo zautomatizované určité pohyby, tí hráči hrajú na slepo. Preto si myslím, že určite budeme potrebovať čas, nebude to jednoduché, ale my môžeme urobiť akurát maximum preto, aby sme to každý deň a týždeň zlepšovali. To je celé, čo môžem povedať k tomu. Vili je u nás na skúške v podstate ako voľný hráč, tým, že sme ho poznali ešte z čias v podstate pôsobenia v gruzínskej reprezentácii, kedy naozaj veľmi, veľmi dobre hral v Legii, mal 2-3 fantastické sezóny aj v Rakove, ale potom mal zranenie kolena, bol rok mimo, takže sme si vedomi toho, že je vidieť aj na ňom po tých 2 týždňoch, čo bol s nami v tréningu, že nie je úplne pripravený, takže aj na tie zápasy uvidíme. Máme čas, nebola to skôr, by som povedal, alternatíva smerom do tej UEFA. Vieme, že tá súpiska sa uzatvárala, skôr to bolo možno niečo do stredu pola a vieme, že ten prestupový termín je ešte otvorený smerom k lige, takže uvidíme, ešte tu možno bude týždeň, 10 dní s nami a potom urobíme nejaké rozhodnutie. A potom sústredenie, keď sme sa vrátili, tak sme skúšali ísť na prírodnú trávu, ale Kuc tam mal trošku ľahké podvrtnutie a tie terény sú naozaj ešte stále u nás dosť ťažké, takže skôr z prevenčných dôvodov dnes chýbal, chceli sme ho ušetriť. To verím tomu, že nie je to nič vážne na jeden, na dva dní a dva dní dozadu sa nám trošku aj Šari zranil, ktorý sa tiež tej príprave ukazoval celku dobre a má natiahnutý hamstring, takže takisto nám tam vypadla tá alternatíva, takže títo dva dnes chýbali aj kvôli tým zraneniam.